Pozor, štart! Poď, Krasne, poď! Nevádí, šroubuj! 11. mieste skončil Leo družstvo z Oskaroša, počet bodov 23. 10. miesto žiadam veliteľa, aby vystúpil Čečejovce 40 bodov. Na 9. mieste taktiež žiadam veliteľa, aby vystúpil Opina 56 bodov. Na 8. mieste sa v 13. ročníku umiestnili Kráľovce 77 bodov. Na 7. mieste Ploské Ortaše 81 bodov. Na 6. mieste Beniakovce 88 bodov. Na 5. mieste sa umiestnili Vtáčkovce 89 bodov. Na 4. mieste Čižatice 100 bodov. Žiadam predsedu okresného výboru a 101 bodov. Žiadam veliteľa, aby vystúpil. Na 2. mieste Ploské 107 bodov. Žiadam veliteľa, aby vystúpil. A víťazom 13. ročníka sa stalo Chrasné 120 bodov. Znovu žiadam predsedu okresného výboru a predsedu ligovej komisie, aby rozdali poháre. Čiže veliteľa z Chrasného, aby vystúpil. Takže aby to bolo všetko dokopy, takže vyzývam hasičské družstvo žien z Terne, aby vystúpilo veliteľka Terne a takisto veliteľ z Ľubovca pre prevzatie putovných pohárov za rok 2011. Už by patrilo, ne? Momente. Tak už 4 hodiny a to ne. Nie už, nie Gratulujem. Gratulujem. Takže ponovno sa vracím sa Dáte sa trošku bližšie k sebe, urobíme ho. Gratulujeme. Skúpite sa. Peťo, otoč sa z diví. Peťo, otoč sa z diví. Ideš na povádzky, ne? Takže blahoželáme víťazom aj z okresu Košice okolie, aj z okresu Prešov. Ja požiadal ma o slovo